Toto je hlavné jedlo, to sa dá jesť iba s rukami. Akože nielen, že sa ryba na mňa pozerá, ale ja sa jej mám aj chytiť ako... Calvados vino Porto, zelená fernet vodka. Je tam výsada, ktorá pachne trochu, ale neviem. To bolo veľmi kyselé. Úplne ma triasalo, ako keby bolo 20 stupňov pod nulou. Neskáč mi do reči, prosím ťa, dobre? A teraz už to myslím vážiť. Tak ja som nevychovaná. Ja si to preklopím. I have all my fingers, then I go chop, chop, chop. If I miss this place between them, also they will go come up. Na mňa nebude zvyšovať hlas. Prepážujte. Nová séria Bez servítky. Od 28. augusta na Jojke.